príprava pred dnešnou túrou. Ideme na Vale Blanche, prvý deň Chamonix. Čakáme na prvú lanovku. Nádherné počasie, dole sedí hmla a my máme nádherné výhľady. Toto je Bob Blanc, premenovaný podľa Igora. Igor, povedz nám, prečo sa ten kopec nevolá Mont Blanc, ale Bob Blanc. Lebo mi stvrdla papuľa. Stvrdla ti papuľa a? Od pečiva, aké je tu tvrdé. Takže sme ho premenovali podľa Igora, ale ľahšie sa to vyslovuje ako Mont Blanc. Bob Blanc. Takže je to Bob Blanc. Takže sme tesne pod vrcholom Mont Blancu. Máme pred sebou ešte záverečný hrebeň a o chvíľočku sme na vrchole. Ja neviem, asi 50 metrov, vieš, čo sa mi vyzerá. Recituj niečo. Pomlačík maličký, takom preveľkým. Bohatí, vyjdem tu v hore. Aj ty si bol na šore.
a výrazne horšie. Peťo. Kde si nás to vytiahol? Ja? Veď vy ste chceli. Nie? Nechcel si sa pochváliť v Baške na hodno? Počujem. Super. A ty, Igor? Presne prežili, ale niekedy s hopkým nepreskočiť, že nás čaká ešte tento zázrak. Presne, musíme a ešte cesta dole, cez poslanský ľadovec. Nejaký ľadovec maličký. Učíme sa Boblankom a so všetkými serakmi. A ešte len povedz, Igor, prečo sa volá Boblank, Montblanc? Preto, Boblank sa volá trto, lebo keď máte studená zmrznuté ústa, tak to za Boha nepojete svojom Boblanku, vám nabudú to bolo. A po drobnom to je Boblančík. Včera sme ho zdolali. Trhlina, bachaj, na voľno zastať. Štvrdele, bude. A takto to vyzerá po návrate z chate v Šamoni. Menu. Za odmenu si dávame... Tak kto to je zajac? Zajačika. Bez nohy už objedenej. Jano tak, mi už zjedol. Tak čo povieš na, tuto, na tento typ stravy? Ti vyhovuje viac troška, ne? Viac, jak francúzska raňajky, my už môžeme vynechávať.